nie je fitness ako fitness, tak o tom by vedela rozprávať skupinka mladých rómskych športovcov, ktorí pochádzajú zo Svidníka a nielen to, dokonca hrajú fotbal aj za mesto Svidník. No bohužiaľ, keď sa rozhodli, že pôjdu si zacvičiť do fitness centra vo Svidníku, majiteľ klubu ich do fitness nepustil len kvôli tomu, že sú Rómovia. Paradoxom však je, že sú medzi nimi aj dobrí rómski futbalisti, ktorí reprezentujú mesto Svidník, ako sú bratia Adam a Gabriel Valaniovci. Tak včera sme chceli ísť do fitka si zacvičiť, ale nepustili nás preto, lebo že sme Rómovia. No bohužiaľ, pokiaľ ide o reprezentáciu Svidníka, mestu to vyhovuje, no smolu už chlapci majú, pokiaľ by chceli poriadne nabrať sily vo fitness centre. Po tejto zlej skúsenosti už nemám ani chuť reprezentovať mesto Svidník, aj keď ma to veľmi mrzí. Boli sme ponižení, nečakali sme to vôbec, ale tak čo už. Primátor mesta Svidník magister Jan Holodňák deklaruje: S týmito chlapcami ja osobne mám veľmi dobrú skúsenosť, dokonca Erik Vaľaný hrá futbal za Svidník, je to veľmi slušný chlapec. Dobrý deň, prajem. Majiteľ klubu sa nám na kameru odmietol vyjadriť. Takže chceli sme si zacvičiť, sa troška posilniť, ale za to, že sme Rómovia, tak nás nepustili. Skúšali sme šťastie aj v inom fitness centre vo Svidníku a dopadli sme takto. Nerad by som prišiel o klientelu stabilnú, ktorých mám. Takže... Myslíte si, že keby tu prišli Rómovia, že by ste stratili klientelu? Nemyslím si, viem to. Chlapci, vadilo by vám, keby s vami cvičili Rómovia v jednom fitness centre? Nie, ja som s veľa Rómami trénoval futbal. Takedy. Ja, mňa by to tiež nevadilo. Nemali by nás takto odsudzovať, že sme cigani a to sa nepatrí, lebo my sme si prišli zacvičiť do posilky. Chlapci tak zvažujú hromadne podať trestné oznámenia na majiteľa fitness centra z podozrenia trestného činu diskriminácie a rasovej neznášanlivosti. Podanie trestného oznámenia je samozrejme v právomoci každého občana mesta. Zo Svidníka pre Gypsy Television Erik Hilar Lakatošovie.